Dámy a páni, pekný dobrý večer vám všetkým želám. Tak dnes sme spoznali logo, ktoré bude sprevádzať slovenské predsedníctvo v druhom polroku tohto roka. Dovoľte, aby sme vás informovali o podrobnostiach. Medzi nami je pán predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Medzi nami je pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí a podpredseda vlády Miroslav Lajčák. No a samozrejme splnomocnenec pre predsedníctvo a zároveň štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí pán Ivan Korčok. Dovoľte, aby som ako prvého oslovila práve predsedu vlády Slovenskej republiky. Máte slovo. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, asi mi uveríte, ak poviem, že ja už som logo videl, pretože pán podpredseda vlády a minister zahraničných vecí európskych záležitostí ho priniesol ukázať pred pár dňami na rokovanie vlády a všetkých nás veľmi zaujalo, pretože jeho originálnosť je presne v tom, že je použitá interpunkcia, čo je dosť, teda by som povedal, zvláštnym znakom slovenského jazyka. Ja som si s potešením pozeral na tej veľkej televíznej obrazovke vzadu to množstvo slovenských slov, ktoré presne používajú tieto, nazvem to, značky, ktoré nepoznáme z iných jazykov. Ale logo je iba formálnym vyjadrením našich snách. Ale je to logo moderné a my chceme byť moderní, chceme veľmi jasne sa zapojiť do tradície dobrých predsedníctiev, pretože boli naozaj vynikajúce moderné predsedníctva a v tomto duchu by som bol rád, keby nás 31.12.2016 aj hodnotili. Uvedome si, že nás čakajú významné udalosti. Je tu prelom v podobe parlamentných volieb, ale vláda Slovenskej republiky krátko pred predsedníctvom zavíta do Bruselu. Potom očakávame prítomnosť celej Európskej komisie a potom budú nasledovať desiatky, stovky rôznych podujatí, kde budú mať priamu zodpovednosť ministri. V prípade predsedu vlády a ministra zahraničných vecí budú mať trošku úľavu, pretože tieto rady vedú profesionálni funkcionári Európskej únie. Ja zopakujem posolstvo, ktoré som povedal aj dnes na tlačovej konferencii po stretnutí Rady Solidarity, ale aj dnes večer na tomto veľmi milom, dynamickom slávnostnom podujatí. Chceme byť tvárou a hlasom Európskej únie. Chceme byť ľudskou tvárou a chceme byť zrozumiteľným hlasom Európskej únie. A všetci veríme, že sa nám to aj podarí. Ešte raz chcem poďakovať celému tímu pod vedením pána ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí, ale samozrejme aj pánovi splnomocnencovi, pretože úlohy, ktoré vyplývajú z predsedníctva, sú neuveriteľné. Je to ťažká, náročná úloha, ale sme na dobrej ceste a nech už voľby dopadnú akokoľvek. Minimálne mám presvedčenie dnes, 22. februára, že Slovensko je na túto významnú udalosť dobre pripravené. Ďakujem ešte raz, páni. Ďakujem pekne, nech sa páči pán podpredseda vlády a minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák. Ja verím, že sa vám logo páči, mne sa páči veľmi a naozaj som sa tešil na to predstavenie slovenskej verejnosti. Logo u mňa v mojom ponímaní stelesňuje všetko to, čo chceme, aby sa spájalo so slovenským predsedníctvom. Je mladé, je dynamické, má v sebe energiu, má v sebe humor, je slovenské. A ešte poviem, že je lacné, pretože cena pre víťaza bola 4500 eur, čo je naozaj zanedbateľná suma. A mňa tešil aj priebeh súťaže, pretože prihlásilo sa 229 uchádzačov, profesionálov aj amatérov. A zase myslím si, že je symbolické a zároveň sympatické, že ten víťaz je študent, 23-ročný chlapec a že ukázal kreativitu Slovákov. Ja verím, že s našim logom budeme mať úspech v Európe a verím, že aj vy príjmete pozitívne a verím, že je to úspešné vykročenie naozaj do finále príprav nášho predsedníctva. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán splnomocnenec vlády bude odpovedať na vaše otázky. Nech sa páči, priestor pre vás. Ako prvá asi televízia Markíza. Nech sa páči. Povedali ste, že to je v podstate taký formálny znak toho nášho predsedníctva, tak ja mám formálnu otázku. Koľko vyšiel tento večer od podujatia? Ďakujem pekne. Asi pán podpredseda vlády a hostiteľ. Mohli sme sa staviť, že táto otázka zaznie. Prostredníctvom verejného obstarávania sme vybrali najlacnejšiu z ponúk, ktoré boli v dispozícii, uzavreli sme zmluvu, náklady sú hradené z celkového rozpočtu na slovenské predsedníctvo, kde je podpoložka na kultúrne a prezentačné aktivity
a všetky detaily súvisiace so zmluvou, ak ešte nie sú, tak budú, ale podľa mňa už sú zverejnené na internete v súlade so zákonom. Neviem vám to v súčasnosti povedať. Ďakujem pekne. Máme prihlásenú ešte ďalšiu redakciu. Ak dovolíte, ja niečo dodám k tomu, samozrejme. Pani redaktorka z televízie Markíza, hovorí vám niečo štátna reprezentácia? Hovorí vám niečo dobré meno Slovenska v zahraničí? Sú veci, ktoré sa nedajú merať peniazmi. Je to výnimočná udalosť v modernej histórii Slovenska. Pretože krajina v mimoriadne dlhoročných cykloch sa môže dostať do pozície predsedníckej krajiny Európskej únie. A mrzí ma, že prvá otázka hneď smeruje k tomu, že koľko to stálo. Všetko niečo stojí. Ale v tomto prípade ide o udalosť, v rámci ktorej môže byť Slovenská republika vynikajúco zviditeľnená a môže to mať neuveriteľné ekonomické prínosy pre túto krajinu. Uvedomte si, že predsedníctvo znamená obrovské množstvo podujatí na území Slovenska. Prakticky zadarmo reklama pre Slovenskú republiku. To znamená podpora cestovného ruchu, podpora našich podnikateľov. To sa jednoducho nedá vyčísliť. Keby zrovna to stálo neviem koľko, tak prínos, ktorý budeme mať z tohto predsedníctva, bude niekoľko desaťnásobne vyšší, ako sú náklady, ktoré sú spojené so štátnou reprezentáciou. Takže prosím vás ešte raz, skúste si pozrieť v slovníku, čo to znamená pojem štátna reprezentácia, čo to znamená bojovať za dobrú značku Slovenskej republiky. A mrzí ma, že všetko hneď meriate eurami, pretože táto udalosť, ktorú sme teraz absolvovali, bola veľmi milá. Ja chcem ešte raz poďakovať kolegom. Bolo to dynamické, presne tak, ako sme aj chceli. Logo je mimoriadne originálne, začíname s ním pracovať a budeme pokračovať ďalej v príprave, pretože toto je iba jeden z medzikrokov v podstatne ťažších úlohách, ktoré stoja pred nami. Považujem sa za dôležité tento dodatok urobiť. A ja vám veľmi pekne ďakujem, a keďže nie sú žiadne ďalšie otázky, tak vám ďakujem za pozornosť a želám príjemný zvyšok dnešného večera. Dovidenia. Príjemný večer, ďakujem pekne.